Po tretí raz sa zišli volejbalisti z celého Slovenska na turnaj, ktorý svojou kvalitou prevyšuje zápolenie na bežnej amatérskej úrovni. Veď na krupinskej palubovke sa pravidelne predstavujú bývalí i súčasní extraligisti a prvoligisti doplnení hráčmi, ktorí za ich umením v ničom nezaostávajú. Hráčov 15 zmiešaných družstiev privítal v telocvični základnej školy Eleny Maroty Šoltésovej hlavný organizátor turnaja o pohár predsedu TJŠKVK Krupina inžinier Mitter. Medzi viac ako stovkou športovcov bolo aj družstvo minuloročných víťazov Japonské pole, v ktorého strede bola aj Saša Bagijová. Tá má už za sebou dve úspešné obhajoby z tohtoročného turnaja v plážovom volejbale v Lome na Devičí. Ide to aj do tretice tu dneska v hale. Tak ja verím, že áno, boli by sme veľmi radi, ale asi sa budem opakovať, no opäť sú tu veľmi kvalitné týmy a bude to rozhodne ťažké. Čaká nás ešte celý turnaj, takže snáď áno, uvidíme. Ako si povedala, kvalitné týmy, všetci sa navzájom veľmi dobre poznáte. Koho pokladáš za vášho najväčšieho a najťažšieho súpera? Tak veľmi kvalitnú zostavu majú týmy z Nitry, ale taktiež Banská Bystrica, som tu videla jeden tiež veľmi dobre zložený tým, takže je tu tých súperov viac. Turnaj sa rozohral v troch päťčlenných skupinách, z ktorých dve najlepšie družstva postupovali i hneď do semifinále a ďalšie štyri najúspešnejšie sa stretli vo štvrťfinálových bojoch. Semifinálovú účasť si priamo vybojovali hráči družstva No Comment a Šmejdici, ktorým jediný set v skupine uchmatli iba volejbalisti Grid Portions. Koho by ste si neprijali v ďalšom priebehu? Kto je najťažší súper, najnepríjemnejší? Konkretizovať neviem, kto je tu najťažší súper, ale určite by som si neprial družstvo s názvom Japonské pole. Prečo? Veľakrát sme sa s nimi stretli a je to nepríjemný súper, ktorý nás dokáže zdolať a mám spolu hráča, ktorý je psychicky labilný a možno by to nezvládol. Lukáš, to si ty. A zvládnu to chcelo aj domáce družstvo Mrkvy a Pávy. Tým, že sme to 3 mesiace museli tvrdo pripravať tento turnaj, tak na ten tréning nebolo až toľko času. Ale tak zatiaľ sme dve remízy uhrali, takže poslední nebudeme, aj to sa počíta. Ale počítali sa hlavne body zo štvrťfinále, aby bolo zrejme, kto doplní už istých semifinalistov. To sa podarilo Grid Portions po výhre s Marošovými Esami 2-1, a rovnako tak obhajcom minuloročného prvenstva, ktorí si rovnakým pomerom poradili s družstvom strašne dobre. Tretí ročník tohto turnaja opäť zastiel skvelú kvalitu hráčov, ktorí sem prišli z celého Slovenska. Opäť tu máme hráčov od Bratislavy až vlastne po Košice. Naozaj sem prišli hráči, ktorí hrávajú prvú ligu, tento rok nám chýbajú, som tu videl extraligistov, lebo majú, je to cez víkend teraz, takže to tak vyšlo. Ale naozaj tá úroveň je veľmi vysoká, máme tu 15 tímov, naozaj tento rok sa prvý ročník podarilo, že všetkých 15 tímov sa zúčastnilo, nenastali žiadne komplikácie a teda máme naozaj plný stav. Doteraz sa súboje odohrávajú, ešte do neskorých večerných hodín sa aj budú, takže je to, naozaj som zatiaľ veľmi spokojný. Šmejdici ukázali svoju skvelú formu aj v boji o finále, keď vyprášili Grid Portions 25-16 a 25-20. Druhé semifinále už bolo vyrovnanejšie s lepším koncom pre Japonské pole, ktoré po setoch 25-23, 23-25 a 15-13 s odretými ušami preklzlo do finále. Tamto už bolo o drobných zaváhaniach, ktorých sa dopustili menej Šmejdici a vyhrali 33-31, 20-25 a 15-10. Takže na treťom mieste skončilo družstvo No Comment, s druhou priečkou sa museli uspokojiť volejbalisti Japonského poľa a diplom za víťazstvo a putovný pohár skončil v rukách Šmejdíkov.